Diorama, zvláštne slovo, ktoré nám nič nehovorí. Ani piatakov na ekológii nič nehovorilo, kým sme si ho nevysvetlili. Je to presne veľký obraz s plastickým popredím, budiaci dojem trojrozmernosti. Aj tak nám nič nehovorilo. Hľadali sme a hľadali, kým sme na to prišli. Povedali sme si, že urobíme diorámy do krabice. Témou boli biómy. Biómy predstavujú súbory podobných ekosystémov, ktoré vytvárajú rozsiahle ekologické systémy na Zemi. Ohraničenie biómov je dané makroklímou, pôdou a vegetáciou. Inak povedané, veľké plochy na našej planéte, ktoré sa podobajú počasím, rastlinami a živočíchmi. Vietaci dostali zadanie a ich práce v krabici boli perfektné. Improvizovali, hľadali, doplňali piesok, kamene, ľadovce, legozvieratá a všetko, čo doma našli. Vytvárali polárne oblasti, tajgu, tundru, listnaté lesy, dažďové pralesy, púšte, more a oceán. Touto témou využili veľa medzipredmetových vzťahov z geografie, biológie, výtvarnej výchovy, ale aj z techniky. Všetky práce si zaslúžia veľkú pochvalu. Na výrobu tohto biomu prales sme použili krabicu, legové zvieratka, kamienky, mať zvonku a vatu, ktorá je súčasťou každej domácnosti.